Ahojte, dnes si ukážeme spôsob, ako si obkreslíme strih zo strihovej prílohy v časopise. Volám sa Katarína Berceli-Olesová a naučím vás šiť. Som autorkou online školy šitia, kurzov šitia a videonávodov, ktoré nájdete na akoušiť.sk. Na ukážku vykresľovania strihov z časopisu som vybrala burdu, ktorú si môžete kúpiť kdekoľvek. Vydáva sa v klasickej variante, ale aj napríklad vo variante Kids, či dokonca Easy alebo Molet. V strede nájdeme okrem strihovej prílohy aj prílohu s popismi modelov. Je tam dvojstrana, na ktorej nájdeme modely, ktoré sa v danom časopise nachádzajú. V burde nájdeme nafotené modely na modelkách, kde na kraji vidíme všeobecný popis modelu, použitý materiál, číslo modelu, veľkosť modelu a jeho náročnosť. Pri jednotlivých modeloch si pozrieme čísla a čo znamenajú. Bodky 1 až 4 znamenajú obtiažnosť modelu. Ďalej vidíme číslo modelu, napríklad 112, 114, je to číslo modelu, pod ktorým ho nájdeme neskôr v popise. Veľkosť 36 až 44 znamená, že tento model sa nachádza v strihovej prílohe v týchto veľkostiach. A ďalej strana 12, kde je model odfotený na modelke. Na ďalšej strane je aj tabuľka veľkosti, podľa ktorej si vyberiete svoju veľkosť. V ďalšej časti burdy je na niekoľkých stranách podrobný popis modelov a strihov. Tu vidíme nakreslený konkrétny model, a všimnime si obtiažnosť modelu, variantu modelu AB, veľkosť a zadnú dĺžku. Ďalej je tu aj napísaný odporúčaný materiál na konkrétny model. Vedľa v tabuľke je prekreslený prehľad strihových dielov. Dôležitá informácia je, že konkrétny model je červený strih na strihovej prílohe D, diel 1 až 3. To znamená, že po otvorení strihovej prílohy D si nájdem červený strih a hľadám červené čísla 1, 2, 3. Nás budú zaujímať veľkosti a hlavne tá naša, ktorú sme si vybrali podľa tabuľky veľkosti. Pri obkresľovaní strihov si budeme presne sledovať, či máme všetko zaznačené tak, ako je to nakreslené v tabuľke. To znamená diely 1, 2, 3, všetky značky, a všetko, ako je tu nakreslené, si musíme obkresliť zo strihovej prílohy. Všimnime si niektoré konkrétne značky. Napríklad očevok. Potom tu máme takéto šípky, ktoré nám ukazujú, ako položíme strih na látku po osnove. Prerušovaná čiara znamená prehyb látky. Na ramennom šve a rukavovej hlavici je vlnovka, ktorá nie je riasenie, ale je to práve navoľňovanie pri šití. Ďalej si všimneme, či sú švové prídavky už zahrnuté v strihu, alebo ich musíme pridať pri strihaní. A legenda nám tiež hovorí, koľkokrát si jednotlivý diel musíme vystrihnúť. Ďalej tu nájdeme postup šitia a jednotlivé strihové diely napolohované na látke. Na ukážku som si vybrala tento konkrétny model, ktorý si chcem aj ušiť. V popise vidím, že ho nájdem ako červený strih na strihovej prílohe D, čísla dielov 1 až 5. Takže tu vidíme strihovú prílohu D a hľadám čísla na okraji prílohy, červené čísla 1 až 5. Vyberiem si teda prvý diel, ktorý chcem vykresliť. Všimnem si všetky značky a čísla a tvar dielu. Takže na okraji strihovej prílohy som si našla číslo 1 a hľadám červený strihový diel 1. Ďalej sledujem typ čiary podľa svojej veľkosti a podľa nej budem strih obkresľovať. Teraz si pomocou pravítka obkreslím strih na strihový papier. Po obkreslení strihu si skontrolujem všetky značky a zároveň si napíšem predný diel, ktorý potrebujem dvakrát. Na strihu si nikdy nezabudnite aj nakresliť takúto šípku, ktorá vám ukáže, ako budete strih pokladať na látku. Obkreslené strihové diely si vystrihneme. Po vystrihnutí strihu, keď je všetko pripravené, už nám iba ostane strih prekresliť na látku. Verím, že sa vám dnešné video páčilo a že strihy už pre vás nebudú strašiakom. A keď sa vám video páčilo, tak ho zdieľajte.